Linky prímestskej autobusovej dopravy v Bratislavskom kraji premávajú častejšie. Dopravca pristúpil po analýze situácie a na základe podnetov od cestujúcich k zvýšenému počtu spojov. Cieľom je zaistiť bezpečnú a spoľahlivú dopravu pre tých, ktorí potrebujú využiť prímestské autobusy, aby sa dostali do práce. V pravoslávnom chráme svätého Rastislava sa v nedeľu ráno zišla viac ako stovka veriacich, a to aj napriek zákazu Úradu verejného zdravotníctva vydaného vzhľadom na pandemickú situáciu. Policajti po upozornení prišli na miesto, no budova bola uzavretá. Polícia však napriek tomu priestupok oznámi Úradu verejného zdravotníctva. Hlavné mesto v spolupráci s Metropolitným inštitútom a generálnym investorom Bratislavy vyhlásilo vlani v decembri medzinárodnú súťaž na obnovu dvoch frekventovaných námestí. Námestia Slovenského národného povstania a Kamenného námestia. O účasť prejavilo záujem 23 architektonických tímov. Podmienky na zaradenie do súťaže splnilo 17 architektonických tímov z Česka, Holandska, Nemecka, Rakúska, Slovenska, Slovinska, Španielska a Veľkej Británie. Odborná komisia vybrala 4 týmy. V súvislosti s pretrvávajúcou mimoriadnou situáciou vláda pozastavila bezplatnú prepravu pre deti, žiakov a študentov. No tým, ktorí medzi tým dovršili vek 16 rokov a sú držiteľmi preukazu Železničnej spoločnosti Slovensko pre dieťa do 16 rokov, sa študentský preukaz uznáva až do 30. júna, respektíve do odvolania aktuálneho stavu. Ostatné deti, žiaci, študenti majú aj naďalej možnosť prepravovať sa za polovičné cestovné. Počet cestujúcich na železničnej trase z Bratislavy do Komárna postupne opäť rastie. Napriek platným obmedzeniam je stále viac cestujúcich, ktorí musia cestovať, a to najmä do práce či z iných dôvodov. RegioJet sa preto rozhodol zvýšiť prepravné kapacity počas špičiek až o 800 miest denne. Na najvyťaženejšie spoje vypraví opäť aj veľkokapacitnú súpravu zloženú z poschodových vozňov. Nové Mesto dnes opäť otvorilo tržnicu na Trnavskom Mýte, no len na niektoré prevádzky. Mestská časť tak spravila po hygienických opatreniach. Ďalšie prevádzky bude otvárať postupne podľa vývoja situácie a na základe nariadení ústredného krízového štábu. U jedného zo zamestnancov senior centra Staré Mesto na Podjavorinskej ulici sa v piatok potvrdil pozitívny výsledok testovania na COVID-19. Vedenie senior centra a mestskej časti okamžite pristúpili k sprísneniu preventívnych opatrení. Postupne testovali všetkých klientov a personál. Zariadenie je v súčasnosti v opatere vyše 50 klientov. Stará sa o nich 30 členy personál. Výsledky v prípade podozrenia na nákazu novým koronavírusom u klientov zariadení pre seniorov v správe hlavného mesta v Ružinove a v Lamači boli negatívne. Magistrát prijal sériu opatrení v 7 zariadeniach pre seniorov, ktoré prevádzkuje a kde je umiestnených vyše 1150 klientov. Mesto začalo testovať klientov i personál po vlastnej línii. Pomohli k tomu aj súkromné firmy, ktoré mestu darovali 1500 testov.